Aký kurz si mám vybrať v rámci Malty? Tak to je asi tá základná otázka, a vlastne od ktorej sa bude odvíjať aj celý váš pobyt. A čo sa týka vlastne kurzov, ako som už aj spomínal, stále to funguje tak, že predtým, než idete vôbec na Maltu, tak robíte ešte taký vstupný rozdielový test. To robíte priamo v jednotlivých sekciách tých jazykových škôl. No a s tým, že na základe tohto testu si vás oni zaradia do konkrétnej úrovne angličtiny, ktorú vy máte. To je veľmi dobré, lebo vlastne stále začínate so spolužiakmi, ktorí sú v podobnej úrovni a tým pádom aj nejako tak automaticky sa stráca ten ostých aj z toho, že rozprávam a oni rozprávajú ináč, ale tým, že vidíte, že oni rozprávajú podobne ako vy, tak tým pádom človek nemá až tak problém sa zapájať práve do tej komunikácie. No a nemusíte sa báť, lebo ono, jedna vec je ten test, ale samozrejme potom je to, ako to budete vnímať a cítiť. Čiže na základe toho, ja stále hovorím, ten prvý, druhý, tretí deň si treba všímať, že keď ste už na tej danej hodine, na tej ako úrovni, ktorú vám škola na základe testu vyhodnotila, či je to pre vás, či to možno nie je veľmi ťažké, či to nie je možno veľmi ľahké, lebo ak áno, tak samozrejme dá sa preradiť. Hej? Lebo mali sme tu aj typerov, ktorí robili test na B2, vlastne, alebo v finále boli možno A1+, a tak. Ale to už samozrejme vo veľa prípadoch aj ten učiteľ vie priamo posúdiť na mieste a vám povie, tak ja vidím, že asi ten test napríklad nedopadol veľmi dobre, ale že vidím, že vy viete reagovať, viete komunikovať a na to školy majú potom akademické oddelenia, čiže oni vás tam len pošlú a povedia, že dobre, tak asi vás preradíme o level nižšie, aj aby ste vlastne boli na tej úrovni, ktorá je pre vás tá najlepšia. Čiže čo sa týka úrovní, je to pre každého. Ono, taká asi základná otázka, a keď som úplný začiatočník, môžem ísť na tú Maltu? Áno, je to aj pre každého, kto vlastne nevie nič, hej, alebo pre úplných začiatočníkov. Ono, poviem ale na rovinu, hej, že čakať potom, že za, ja neviem, 3-4 týždne, že sa naučíte plynule rozprávať anglicky, to ani zďaleka. Hej. Čiže treba byť aj v tomto tak, že úprimný, že naozaj, keď ste na tom pobyte, samozrejme, čím viac z toho viete, v zmysle, ja neviem, aspoň tá slovná zásoba, hej, že možno neovládate gramatiku, ale aspoň tie slovíčka, hej, že už keď vám niečo vysvetľujú, aby ste chápali, že, lebo stačí, že viete slovíčko a vlastne vyskladáte si tú vetu, tak ono to je stále len lepšie a lepšie. Hej, ale ja osobne napríklad, keď som išiel na Maltu, lebo veľa klientov mám aj takých, že, jak sa hovorí, že väčšiny začiatočníci, ja som bol presne ten istý prípad, ja tým, že som chodil lietať a celý život som sa učil nemčinu, potreboval som pre lietanie tú angličtinu a vlastne chodil som na rôzne doučovania, chodil som na rôzne privátne hodiny, ale nakoniec som zistil a pochopil základy angličtiny, až keď mi to na Malte vysvetľovali po anglicky. Ide o to, že naozaj aj tá myseľ sa prepne do úplne iného režimu. Hej, ona zrazu, vy začnete vnímať práve tú reč tela, hej, vnímate, čo vám ukazujú, nejako si to v hlave spájate a tak ďalej. No a vlastne naozaj tým, že tento pobyt je o tom, že ste hodení do tej vody a musíte plávať, tak vy nemáte tam možnosť, že tak budem rozprávať alebo nebudem rozprávať, ale je to o tom, že musíte rozprávať, to je prvá vec, čiže tým pádom vás to posúva a druhá vec je to o celodennom fungovaní v rámci tej angličtiny. Čiže jedna vec je kurz a druhá vec je práve o tom, že fungujete celý deň s tými spolužiakmi, chodíte na tie rôzne výlety, chodíte, ste v ubytovaní, idete niekde po škole, hej, a tak ďalej a vlastne tým pádom sa tá angličtina zlepšuje. No a čo sa týka kurzov, tak ono to potom funguje tým spôsobom, že základ, dá sa povedať, že väčšiny kurzov je všeobecná angličtina. Všeobecná angličtina znamená, že máte každý deň, bavíme sa, že kurzy prebiehajú od pondelka do piatku, tak vlastne 2x 1,5 hodinové vyučovanie. Čiže spolu, keď to zrátame, tak to sú 3 hodinky denne. No a tak, ako znie tento kurz, tak je zameraný na všetko všeobecne, hej, čiže aj na gramatiku, aj na slovnú zásobu, aj na rozprávanie, aj na počúvanie, samozrejme je tam aj nejaké písanie. Pri niektorých školách to dokonca funguje tak, že vy vyplňate mimo testu tak aj taký dotazník, čiže v čom sa chcete zlepšiť. No a na základe kapacít, možností, keď majú otvorené také triedy, tak oni vás vedia aj na ten daný fokus dať, hej, alebo zaradiť, hej, čiže keď niekto potrebuje, ja neviem, viac rozprávať, keď niekto potrebuje viac písať a tak ďalej, tak vlastne vedia vás tam priradiť. Čo sa týka všeobecného kurzu, priznám sa, že za tie roky, čo robím už tieto jazykové pobyty, tak mal som minimum klientov, ktorí mali len všeobecnú angličtinu. Skôr to boli takí klienti, ktorí išli na Maltu na dovolenku a napríklad nechcelo sa im celý deň opaľovať na slnku, lebo na Malte cez leto vie byť veľmi pekne horúco, tak vlastne zavolali nám a dali sme im napríklad tento všeobecný kurz, čiže tie 3 hodinky denne. Ale povedzme si na rovinu, keď sa chcete posunúť v rámci angličtiny, tak naozaj je najlepšie mať ešte trošku viac toho vyučovania. No a práve nadstavba všeobecného kurzu je intenzívny kurz, ktorý sa opäť skladá z tých 2x1,5 hodiny vyučovania toho všeobecného, čiže to sú tie 3 hodiny, ale navyše máte ešte tretiu 1,5 hodinovku, čiže vo finále to sú 4,5 hodiny vyučovania.
No a vlastne práve tá tretia 1,5 hodinovka, tak ona už je zameraná hlavne, napríklad oni to aj tak volajú, že to je buď fluency class, alebo rozprávacia hodina, alebo práve tam na ten fokus, ktorý vy potrebujete, či to už gramatiku, alebo písanie, alebo čokoľvek. Čiže máte navyše ešte napríklad práve tú konverzáciu, hej, a primárne je to viazané na tú konverzáciu. Čiže ak sa chcete zlepšiť, tak tam presne tá tretia 1,5 hodinovka na tom intenzívnom kurze, ona nie je zameraná, že sa opäť učíte gramatiku, aj keď samozrejme čas je trošku tej gramatiky, ale hlavne sa zamerajú na rozprávanie, rozprávanie a rozprávanie. Čiže či dvojica, štvorica, celá trieda, jednoducho rozprávate, nahodí sa nejaká téma a vlastne tam je to o tom, že sa naozaj snaží a len rozprávať, nie tak učiť hej tie veci ako na tých prvých 1,5 hodinovkách. Čo sa týka kurzov, tak treba rátať, že tieto kurzy sú samozrejme skupinové, čiže v rámci záleží od ktorej jazykovej školy, ale tak je to priemere nejakých 12 žiakov. Ide o to, že akej sezóne idete, hej, či to je jar, alebo leto, alebo zima. Hej, tak od toho tam je aj tých počet žiakov, ale maximálne je to okolo tých 14 ľudí maximálne na jednu triedu. Čo sa týka vlastne, keby ste sa rozhodli, že chcete ešte trošku pritvrdiť v tej angličtine, tak asi taká najvyššia nadstavba je kombinovaný kurz, ktorý v podstate je to isté ako intenzívny kurz, no a to sa bavíme 3x1,5 hodiny s tou konverzačnou, s jedným rozdielom, že práve tá posledná 1,5 hodinovka, tak to už nie je hodina, ktorá je v skupine, ale máte to ako privátnu hodinu s anglicky hovoriacim lektorom. Čiže pre ľudí, ktorí naozaj za krátky čas potrebujú robiť čo najväčší progres, tak vlastne je tento kurz asi tá najvhodnejšia voľba. Niektoré školy majú presne tú 1,5 hodinovku, tú konverzačnú, niektoré majú len 60 minútové, hej, to už vám vieme my potom poradiť. Ale stále sa to skladá z toho všeobecného kurzu, čiže skupine, ktoré je zamerané na všetko. Aby som to vysvetlil, ono to je aj super, lebo mali sme aj požiadavky, ja chcem čisto len konverzačné hodiny. No a tak, ako som hovoril, ono to nie len o tom, že vy prídete na Maltu a teraz sa učíte a padlo. Hej. Je to presne aj o tom, že tam spoznávate tých ľudí, doslova máte kamarátstva na celý život a je to presne, že aj idete s tými spolužiakmi potom niekam vonku a hlavne tam si povedzme, že sa rozpráva a komunikuje. A tým pádom, že keby mal niekto len tie privátne hodiny, tak ten efekt toho, že spoznám nových ľudí, ktorí sú tam so mnou spolužiaci, hej, ďalší, chodím na aktivity a tak trošku sa stráca. Čiže práve preto ten kombinovaný kurz je super v tom, že áno, máte aj tú skupinovú časť, spoznáte tam ľudí, učí sa tam gramatika, hej, slovná zásoba a tak ďalej, ale potom máte tú tretiu 1,5 hodinovku alebo hodinu, kde máte len toho lektora a tento lektor je len pre vás. Čiže, či sa potrebujete zamerať na nejakú konkrétnu tému, či potrebujete rozprávať na nejaké, ja neviem, pracovné veci, alebo chcete sa zamerať aj, neviem, na pracovný pohovor, lebo sa blíži, teraz chcete, práve preto ste na tej angličtine, tak vlastne viete tomu lektorovi povedať, čo chcete, oni sa vás aj pýtajú, väčšinou sa zase aj vyplňa nejaký dotazník, že aké sú vaše očakávania od tých privátnych hodín a na základe toho potom vlastne sa sústredíte už len na tie dané veci. Hej, niekto potrebuje zlepšiť len tú gramatiku, hej, no tak sa zameráte na nejakú, nejde mi nejaký čas, no tak máte tam lektora, ktorý je tam pre vás, no a nebudete tam sedieť potichu, no tak budete s ním rozprávať, poviem, OK, toto je môj problém, tak sa na to zameriate. Čiže čo sme mali klientov, tak naozaj veľmi si to chválili, hej, a takéto privátne hodiny. Priznám sa, že aj ja, aj ako som spomínal, ja som bol nedávno tiež na 4 mesiace na Malte a ja som potom tiež zavolal mojej známej, ktorá má agentúru a povedal, daj mi aspoň na týždeň, nech raz za čas rozprávam, hej, s niekým po anglicky, lebo aj tie maily, ktoré my posielame hore dolu, tak to sú väčšinou také tie otrepané maily, ja to volám, hej, máte dostupnosť, toto potrebujem vyriešiť a tak ďalej. A vlastne je to presne o tom, ja som povedal tej lektorke, OK, keď niečo poviem zle, skoč mi do reči, povedz mi to, ako to mám povedať, hej, možno som zabudol na niečo, hej, zase človek, keď nerozpráva. Čiže presne o tom je aj ten kombinovaný kurz, že máte aj tú skupinu, aj tú privátnu hodinu a hlavne viete sa zamerať na to, čo naozaj vy potrebujete. Čiže to sú asi také 3 hlavné kurzy, čiže buď všeobecný, ktorý je 3 hodiny, intenzívny, čo je 3x1,5 hodiny, to je 4,5 hodiny, alebo kombinovaný. Tieto prvé dve sú obe skupinové, čo sa týka toho tretieho, tak je skupina plus tá privátna hodina. Potom sú samozrejme ale rôzne ďalšie kurzy, hej, lebo sú kurzy, keď sa chcete, ja neviem, pripraviť na skúšky, že naozaj tú angličtinu potrebujete kvôli niečomu, hej, tak sú pripraviť na skúšky. Potom sú dlhodobé kurzy, ja neviem, sú business kurzy, angličtina pre prácu, English for work. Máte tam potom kurzy, ja neviem, mini skupiny a tak ďalej. Čiže naozaj toto video je o tom, že trošku priblížiť, že čo a ako. Samozrejme, keby ste mali nejaké požiadavky, stačí ma nám len napísať a ja rád si s vami prejdem, keď potrebujete niečo konkrétne a vysvetlím, že ako by sa to dalo. Potom sú samozrejme aj balíčky, tak ako vidíte tu nižšie, vlastne sú to balíčky potom, kde sú vyskladané a to sú hlavne pre rodiny alebo pre mladých dospelých, hej, alebo potom sú balíčky 50+, kde sa skladá
Tam je skôr to o tom, že máte nejaký všeobecný kurz, je tam potom nejaká aktivita a vlastne máte tam potom ubytovanie. Hej, ale čo sa týka kurzov, tak stále to začína, ten základ je ten všeobecný kurz. Takže ak by ste mali nejaké požiadavky, stačí napísať a pozrieme sa na to. No a verím, že som pomohol aspoň trošku objasniť, že ako to funguje na kurzoch.